Tak čaute, pozdravujem vás z Liptovského Mikuláša. Zajtra sa tu ide rally Liptov. Sú tu nádherné rýchlostky, nikdy sme to tu nešli. Mám staronového spolujazca, s ktorým sme začínali, Slavo Harabín na Mitsubishi. Máme toho odjazdeného dosť, on mal veľkú prestávku. Ja zase sa učím s novým autom, podmienky sú také, aké sú. Dneska celý deň pršalo, takže uvidíme, ako to zajtra dopadne. Dobre, čo sa vám páči? Máte nejaký fitness šalát? Máme grillovaný šalát. Tak jeden ten šalátik. Koselová, syrová, balzamiková, kusová ceza. Cezar môžete dať. Jasné. No, kde to zaplatím? A na prvpetom okien. Dobre, ďakujem. Jak se ti spalo, si se ráno najedl? Tak večer sme si dali pivko, stalo sa tak, ako sa vždycky spí pred pretekami. No, človek viac menej už bdie, ani dobre nespí, ale tak dá sa povedať, že som sa vyspal. Fungovalo super, tie prvé dve rýchlostné skúšky boli moc ušmikané, mokré, hore nám nahlasili, že je aj poladovica, takže sme viac menej išli tak opatrne a rozjazdiť sa a teraz už začneme pridávať. Druhou sekci, jaké jsou pocity, co se stalo, jede to, nejede to? Tak zrychlujeme, konečne sme si už naložili nejaký ten čas proti sebe. Na prvej, druhej sme to kvázi, dá sa povedať, predali, lebo bolo to mokré, bolo to že vraj namrznuté, tak sme išli opatrne, no a teraz tie druhé dve už sme proste pridali a už tie aj časy boli dobré. No čakajú nás ešte 3 RZ-y teraz v inom smere. Uvidíme, aké tam bude počasie, lebo stále tam kropí, stále tam poprchá na tej strane, kde sa to jazdí. Takže hlavne dojsť do cieľa a užiť si to dneska. Jaké změny v nastavení autky děláte? Hej, niečo sme tam teraz pomenili. Bolo dosť mäkké to auto, tak sme to trošku pritvrdili. Výšky nechávame rovnaké, pneumatiky nechávame mokré, keďže tam stále poprchá a v tom lese je to stále vlhké, ušmíkané, takže len drobné zmeny. Za sebou rally Liptov, jaké má z toho pocity, jak se ti jelo? Tak išlo sa nám super, na to, že boli ťažké podmienky, extrémne, tak sme v cieli, misia splnená. Test číslo 2 s novým autom dopadol pre nás super. Na výsledok, na časy sme nejak moc nepozerali, ale samozrejme zrýchlovali sme od RZ-y k RZ-te a sme spokojní, je to v poriadku. Prosím, dokedy mám čakať, povieš mi svoje áno. Ako zlodej zakrádam sa v noci a mrznem pod tvojou bránou.